Vítaj u nás. Ahoj. Poď ďalej, páči sa. Ďakujem krásne. A ako sa máš? Výborne sa dneska mám. Ty sa ako máš? Ja sa mám úplne, že super. A si teda ready, že by som sa ťa spýtal nejakých pár otázok? Určite som pripravená, som veľmi zvedavá, aké otázky mi dneska položíš. OK. Tak čo ťa dnes ráno motivovalo vstať z postele? Dnes ráno ma určite motivovalo to, že som vedela, že nás čaká spoločné dopoludne spolu, že sa porozprávame a samozrejme tak ako každé ráno moja dcerka, kedy ma čaká vždycky ráno pekné povinnosti s ňou. OK, wow. A ako si udržuješ rovnováhu medzi pracovným a súkromným životom? Nemyslím si, že je to rovnováha, ako by mala byť, ale samozrejme, keď už mám nejaký ten vyhradený čas, že ideme niekam, vycestujeme spolu, tak sa snažím po pár dňoch až, sa priznám, vypnúť úplne hlavu od roboty a venovať sa mojej dcerke, ale samozrejme stále som takým malým kúskom v salóne hlavou a rozmýšľam, či všetko je v poriadku. Jasne, chápem. Páči sa, môžeme si sadkať. Ďakujem. A čo považuješ za takú tvoju najväčšiu profesionálnu silu? Za svoju najväčšiu profesionálnu silu. Asi by som povedala, že vytrvalosť, dôslednosť a to, že som sama sebou. Wow, jasné. A aká vlastnosť ťa najviac fascinuje? Najviac, čo ma fascinuje, je asi hlúposť ľudí, by som povedala. A čo sa ťa teda ľudia tak pýtajú, že najčastejšie? Najčastejšia otázka. Asi by som povedala to, že ľudia sa veľmi veľakrát pýtajú, že či to odstranie chlpkov je navždy, alebo sa tie chlpky vracajú. Skôr sú teda oni o tom presvedčení, že je to teda navždy. Keď ti nevadí, pozrela by som si iba pár mailov, ktoré potrebujem ešte rýchlo vyriešiť, ale kľudne sa ma pýtaj, ja ti počúvam, odpovedám. OK. Som ti k dispozícii. Ďakujem. Keby si mohla mať akú super schopnosť, a ako by si vybrala? Fakt, že hocičo. Super schopnosť. Ja si myslím si, že všetky super schopnosti, ktoré potrebujem, mám. A asi by som veľmi chcela zvládnuť ešte viac toho za 24 hodín, respektíve to asi není, že úplne schopnosť, ale chcela by som, aby deň mal viac ako 24 hodín. No jasné. OK. A akú najväčšiu blbosť, ktorú ľudia pokladajú za pravdu, si naposledy počula? Nezmyselnú pravdu. Je ich určite viacej, ale čo ma aspoň mňa naposledný trošku aj zarazilo, aj zamrzelo, bolo to, že klienti stále ešte nevedia o tom, že šedivý chlpok sa nedá odstrániť laserovou epiláciou a že vo veľa salónoch stále sa tieto veci ešte nepovedia tak, ako sa majú. No jasne, chápem. A poďme trošku veselšie, že čo ti najviac prináša radosť v svojom živote? Najviac mi prináša radosť spokojní klienti, určite spokojní klienti. Vie mi to veľmi zlepšiť deň, keď príde klient, ktorý chodí už iba nejaký touch-up, alebo príde klient, ktorý proste je veľmi nadšený z výsledkov. A asi viacej ma ešte teší, keďže niektorí klienti, teda konkrétne ženy, chodia aj s takým problémom, ktorý je taký nepríjemný, že je to zarastanie na tvári a samozrejme, že takéto veci aj berú na tom sebavedomí tej žene. A keď prídu, že vlastne už je to oveľa lepšie alebo zredukované a cítia sa lepšie a nemusia si to proste vytrhávať a sú tak nadšené, že tieto veci mňa veľmi vedia potešiť, že to robíme správne, tak ako to robíme. Jo, super. Dáme si kavičku? Jasné, určite by som si dal, ďakujem. Super. A ešte mi povedz, keď sa musíš rozhodovať medzi kvalitou a rýchlosťou, ako s touto situáciou? Určite medzi týmito dvoma vecami sa ja vôbec nerozhodujem, nakoľko pre mňa je v prvom rade kvalita. Jasné. Určite. A čo robí tvoj tím fakt, že spokojným? Otázka ako na správnu manažérku. Skutočne úspešným. A spokojným.
našim tímom podľa mňa robí práve to, že sa s nimi rozprávam, že ich načúvam, zaujímam sa o ich názory, samozrejme tiež sa zaujímam aj o ich súkromný život, nakoľko v tej práci trávime nejakú dosť veľkú časť zo dňa. To znamená tá komunikácia a to, že som stále súčasťou aj ich. Jasné, úplne s tebou súhlasím. A keby si mohla zmeniť jednu vec na svete, čo by si zmenila? Akúkoľvek, áno? Áno, akúkoľvek. Akúkoľvek. Hej. Akúkoľvek vec, keby som mohla zmeniť. Zmenila by som určite to, čo som veľakrát z toho smutná, keď vidím, že starí ľudia by mali byť na dôchodku a musia ešte pracovať, lebo ten dôchodok im nevystačí na to, aby si pokryli všetky veci. A pre mňa človek na dôchodku, ktorý naozaj pracoval celé roky na tom, aby mohol potom oddychovať, tak bohužiaľ nemôže si dovoliť nejaké základné veci, alebo respektíve musí si prepočítavať, čo si môže dovoliť. Pre mňa takýto človek by mal si vedieť dovoliť ísť raz za rok na dovolenku a oddychnúť si a užívať si tie roky, kedy už má oddychovať. Takže toto by som zmenila. To znamená, zvýšila by som určite dôchodky týmto ľuďom, lebo si to každý človek zaslúži. Určite áno, určite súhlasím s tebou. A aké sú také tvoje pocity? Ešte ťa preruším. Kávičku ti dám s mliečkom, s cukrom, čo si prosíš? Iba mliečko by som si dal. Ďakujem. Dobre, prepáč, ešte raz mi daj tú otázku, lebo som ťa prerušila. Hej, jasné, v pohode. Chcel som sa len spýtať, že čo ty a sociálne siete? Ako to vnímaš? Aké sú tvoje pocity v tejto téme? Sociálne siete a ja nie sme moc veľkí kamaráti, dokonca na pár rokov som bola úplne neaktívna, čo sa týka sociálnych sietí. Začala som byť viacej aktívna kvôli práci samozrejme, aby som teda mala väčší prehľad, ale pre mňa tie sociálne siete sú veľmi také mätúce a veľakrát najmä tá mládež, podľa mňa, keď vidí tam tie účty tých spokojných ľudí a šťastné rodiny a cestujú každý deň niekde a tak, že to vlastne nie je real a potom tí ľudia sú z toho nejak nešťastní, respektíve chcú ich nejak tak dohnať a pre mňa veľakrát ani to nie je vlastne skutočné to, čo tam oni prezentujú. Takže ja a sociálne siete veľmi minimálne. OK, jasné. A keď už nie sociálne siete, knihy, filmy, čo ťa najviac ovplyvnilo podľa teba? Kniha alebo film? Áno, hoci čo si vyberieš. Asi by som povedala, že žiadna. OK. Ani kniha, ani film. Mňa skôr, čo mňa ovplyvnilo v živote, sú situácie, ktoré sa mi v tom živote stali. Či v pracovnom, alebo v osobnej nejakej sfére. OK, úplne akože chápem. Toto by som. Hej. Páči sa, daj si kavičku. Ďakujem. A ja zatiaľ by som iba, keď mi dovolíš, rozdala časopisy, ktoré som objednala. Dneska nám prišli. Jasné, nech sa ti páči. A máš niekoho takého, koho považuješ za svoj, že najväčší vzor? Kľudne, keby si vedela povedať nejaké meno, čokoľvek. Najväčší vzor sú určite moji rodičia. OK, jednoznačne na to nemusím ani rozmýšľať. Moji obidvaja rodičia sú mi najväčším vzorom a sú vzorom aj už mojej dcére. To je mega, to je super. A dúfam, že takým vzorom budem raz ja tiež pre moju dceru. Určite sa s tvojim prísľubom tohto nemusíš bať. A teraz úplne random otázka, nekonečné zásoby. Čo by to bolo? Nekonečné zásoby. Nekonečné zásoby by som určite chcela mať nášho laseru. No jasné. Nakoľko už si neviem predstaviť, že by som žila život bez týchto ošetrení. OK. A ešte jednu vec, keby som mala povedať, kľudne, tak by to bola naša Sára, ktorá sa mi stará o obočie a milujem obočie. Preto ju miluje všetci. No jasné. OK, a čo rada papáš? Je tu niečo také, čo by si vedela jesť, že úplne že každý deň? Ťažká otázka, lebo ja napríklad nemám vôbec rada jesť rovnaké jedlo 2 dni po sebe. OK. Ale keby som to tak mala nejak si vybrať, tak by to bol asi taký obyčajný biely rožok z pekárne s maslom no, a so solou. Určite, hej, moje random otázky ma bavia. Pokračujeme. Čo si napríklad, že najradšej spievaš z prche?
Sprche si nespievam vôbec, lebo keď spievam, tak mám rada, keď ma ľudia počujú. A nakoľko vôbec neviem spievať a nemám ani ten hudobný sluch, sa to povie? Áno, hudobný sluch. Tak veľmi rada robím ľuďom, mojim blízkym zle, že im spievam. Úplne to chápem. Ja rovnako rád trízním mojich blízkych a kamošov tým, že spievam. Všetci si to pochvalujú, môže sa spýtať. A čo by si poradila niekomu, kto rozbieha svoju manažerskú kariéru? Čo by som poradila? Tak určite ten človek by nemal očakávať, že sa dobrým manažerom stane z mesiaca na mesiac. Okay. A myslím si, že je tam veľmi, veľmi dôležité to, aby bol sám sebou. Jasné. Aby si veril v tom, čo robí. Jasné. A aby komunikoval s tým svojim celým tímom dostatočne na to, aby vedel všetky nejaké potreby, lebo keď sú vlastne spokojní zamestnanci, sú potom spokojní aj klienti. Jasné, určite súhlasím. Takže asi nejak takto skrátke, samozrejme je to veľmi ťažko nejak poradiť, nakoľko sú rôzne sféry a teda manažérov, ale taký ten môj obor asi toto. Veľmi je dôležitá tá komunikácia s tými zamestnancami a dobrý vzťah a zotužovanie vzťahov, ale takisto je tam veľmi potrebný mať aj ten balans, tú hranicu, kedy ste stále šéf, hej, aby vás rešpektovali. Jasné, chápem. Už si niekedy ty vyskúšal laser? Fú, ja som laser ešte nikdy nevyskúšal, ale možno by som to skúsil. Strašne to boli. Fakt? Strašne to boli a preto by som chcela, aby sme si to teraz vyskúšali. Čo ty na to? No dobré. Máš čas? Môžeme? Jasné, poďme kľudne na to. Dobre. Dobre, ale ešte by som sa ťa rád spýtal jednu otázku. Modelová situácia. Predstav si, že je nový klient, dajme tomu, bojí sa laserovej epilácie, ale zároveň by to chcel, ale proste má nejaký rešpekt, obavu a tak, hej, chápeme. Čo by si takémuto človeku poradila? Čo by si mu akože odporúčila, povedala? Určite vždy odporúčam to, aby prišli na našu vstupnú konzultáciu. Okay, jasné. Tam naše kočky vždycky prevedú tým, čo ich čaká, čo môžu od toho očakávať, ako sa na to majú pripravovať, čomu sa má vyvarovať a myslím si, že tam sa vždy zodpovedajú všetky také tie otázky, keď niekto ešte s laserom nemá žiadnu skúsenosť. Jak ja. A určite sa toho nebať, ale samozrejme vybrať si salón, ktorý sa na to špecializuje a ktorý má na to stroje, ktoré sú bezpečné. A.k.a. hairless. No dobré, ďakujem ti krásne za rozhovor a tak poďme asi na to. Ďakujem aj ja. A určite by sme sa teda teraz premiestnili s našou Katarínou, s ktorou by sme teda vyskúšali ten laser, keď sa na to dáš. Ahoj Katka. Ahoj. No poďme. Trošku sa toho obávam, ale myslím si, že to bude fajn. Poďme na to. Ideme teda do miestnosti.